Preto sa začína dovolenka. Tieto krásne loďky budú nasledujúci týždeň našim domovom. So svojimi posádkami sa budú spoločne plaviť po chorvátskom pobreží, každý s vlastným kapitánom. Naša loďka mala kapacitu 8 miest, 3 kajuty, kúpeľňu, záchod, kuchyňu, jednoducho pojazdný domov. Ale na lodi sa samozrejme aj maká. Ak sa z práce unavíte, môžete pokojne zhodiť kotvy a ľubovoľným spôsobom sa šľahnúť do krásnej čistej vody. Keď vás to prestane baviť, zdvihnete kotvy a môžete ísť do prístavu. Večer v prístave klasicky pokračovalo buntošenie spiacich turistov a tak podobne. Pri dovolenke na jachte je krásne, že aj keď ani prstom nehýbete, všetko sa okolo vás nádherne mení. Slovo regata znamená súťaž plachetníc. Pláva sa proti vetru, pričom plachetnice sú nútené plávať ako po šachovnici. Najprv na jednu stranu, potom sa otočiť o 90 stupňov a na druhú stranu. Toto je možné dosiahnuť prehodením prednej plachty s názvom gena z jednej strany na druhú. Aby ju posádka prehodila, musí jeden člen uvoľniť lano a ďalší členovia na druhej strane potom ťahať lano a naviak. 2 minúty do štartu. 5, 4, 3, 2, 1, štart!
Z prebytočných kuchynských surovín sa stalo razom strelivo. Ako účinné sa ukázali aj sáčky s vodou. Prímerie. A konečne na pevnine. Vyhlasovanie výsledkov súťaže a dobré jedlo nás ostatočne motivovalo. A sláva víťazom! Dovolenka sa nám skončila. Čo dodať? Našli sme si veľa nových kamarátov, kamarátok a zažili najlepšiu dovolenku v živote. Dovolenku snov. Tak sa k nám na budúci rok pridaj aj ty.